Milí diváci, vítajte opäť pri sledovaní relácie 10 minút. Mojím dnešným hosťom je dnes známy slovenský DJ Miroslav Eker, DJ EKG. Ahoj. Dobrý večer, ahoj. Poďme ku takým tvojim začiatkom. Kedy si sa ty začal venovať DJingu? Tak to ideme veľmi do hĺbky. Ja si myslím, že už to bolo v detstve, kedy som počúval kazety, sledoval videoklipy a tie ma tak inšpirovali. Vždycky som si aj tak kupoval veci, nejaké inštrumenty, tie detské gitary a nikdy som nevedel pretransformovať hudbu k láske, že či budem hudobník, alebo som sedel za klavírom a nejaká pani mi raz bola, som si pamätám, že mi ukázala, že mám zahrať, ja som to zahral. A naši ma nikdy nedali na nejakú hudobnú alebo tak, ale zrazu som proste zistil, že reprodukcia hudby, respektíve púšťanie, že je v tom možno aj kvázi umenie. No a tak som asi zistil, keď som bol dieťa a zrazu som púšťal na detskom plese alebo karnevale a skombinoval som veci, ktoré predtým neboli kombinovateľné. No tam som asi zistil, že takéto niečo existuje a volá sa to DJing. V súčasnosti si jeden z najznámejších slovenských DJ-ov. Bolo to náročné preraziť v tomto smere a stať sa úspešným? Ja osobne si to nemyslím, že som prerazil niekde až wow. Je možno šťastie to, že cestujem a ľudia ma poznajú, to znamená asi to bude tým. Ale tá cesta je nie že dlhá, no dlhá svojím spôsobom, pretože DJing je beh na dlhé trate, ja to hovorím každému. A je to hlavne o hranie a o tom, že človek musí mať víziu a víziu na také dlhšie obdobie, kedy si musí povedať, že tak musí pretrpieť toto a toto a všade musí podať 110% výkon a podať to inak a vtedy sa človek možno stane známejším a hlavne sa stane iným a vtedy sa to odzrkadluje na ľuďoch, že sa pozerajú na toho DJa nie ako na toho, kto púšťa, ale na toho, kto tvorí niečo. Takže asi to bude tým. Ako vnímaš slovenskú konkurenciu? Slovenskú konkurenciu, ako vnímam? Niekedy sa na konkurencii veľmi pobavím, keď je, ani neviem, ako by som to nazval, keď je taká jednocestná, jednoliata, zaujatá je to správne stanovisko. Ale to bolo vždy a bude. Ja sa na tom strašne bavím a ja som nie hlavne človek, ktorý by to ortodoxne nejak riešil. Ja sa na to bavím, keď napríklad sú nejaké negatívne ohlasy, čo sú a stále budú. Vždy ma pobavia, ale nejak neriešim a hlavne ma pobavia od ľudí, ktorí v podstate tých hraní majú dosť a budú riešiť, čo by nemalo byť a čo by malo byť. A toto je taká tá slovenská vlastnosť, že keď nemôžem mať ja, nemôžeš mať ani ty. Toto ma trošku tak ako štve, ale inak si ja z konkurencie nič nerobím a hlavne zdravá konkurencia je pre posun obidvoch stran veľmi dobrá. A vždy sa z konkurencie snažím vybrať to najlepšie, ale nerobím si nepriateľov, práve naopak, vždy, ak je nejaká konkurencia a niečo je zlé, alebo respektíve nevysvetliteľné, tak sa pozriem na to, že buď si to vysvetlím, alebo to nechám tak. A keď aj je niekto taký a proste rozpráva niečo zlé, tak žiaľ, to vždy bolo a vždy bude. Ale snažím sa to brať s típom humorom a vždycky to najlepšie, pretože tieto veci, keby mám fakt riešiť, tak to myslím, že u každého, asi každého z toho bolí hlava alebo niečo také. Takže konkurenciu berem tak, že vždy bola a bude a hlavne musí byť, pretože to nás posúva dopredu. A možno naopak, s kým rád spolupracuješ s tvojich kolegov? Ja mám strašne veľa kolegov, ktorí sú top DJ a ktorí sú aj neni, ale mám vyslovene ľudí, s ktorými som stále neustále v kontakte, či už je to, ja neviem, Milan Lieskovský, top DJ producent, tuto zo Žiliny, sú tiež nejakí chalani, z východu mám kopu DJ-ov, takže spolupracujem rád s ľuďmi, ktorí sú ľudia, tak to poviem, ktorí sú ľudia, až potom sú DJ. Ako zvyčajne vyzerá tvoj playlist? Máš možno skladbu, ktorá tam nemôže chýbať? Svojím spôsobom je to 50 na 50, že 50% mám vždycky niečo, čo je stále a čo je možno niečo iné, respektíve snažím sa hrať veci, ktoré možno iní DJ nehrajú, alebo respektíve iné kombinácie. A 50% je to vždy niečo nové, čo chcem priniesť a pretransformovať, aby sa, ak to hit nie je, aby sa to hitom stalo a podať to tak, aby sa to aj tým, ktorí tú hudbu nepočúvajú, aby sa im to páčilo. Kto je tvojim hudobným vzorom?
Mojím hudobným vzorom, ja ich mám možno, že asi aj veľa, ale mojím hudobným vzorom, neviem, podľa mňa to bude asi Tiesto, pretože on posunul tie hranice, kedy ľudia zistili, že neviem, k tej hudbe môžeš postupovať inak, ako ju len počúvať, ale hlavne to, že ju môžeš vnímať, absorbovať. A hlavne, že to nie je len hudba, ale že je to životný štýl, takže jeden zo vzorov je Tiesto a možno aj menej iných hudobníkov, ktorí sú na Slovensku, napríklad bubeník Laco Kováč, je môj veľký vzor, ktorého keď som videl hrať s takou energiou, ako ho vidím doteraz. Aj to bol jeden z mojich hudobných vzorov, ale asi hej, asi Tiesto možno, pretože jeho DVDčko in koncert, keď som videl prvýkrát, tak som si povedal wow. No, asi hej. S DJom Tiestom si už aj spolupracoval, zahral si si s ním. Aká to bola pre teba skúsenosť? No, ja som si s ním nezahral. Svojím spôsobom, ja som spolupracoval na tej show, keď robil celý holandský management Tiesta v Košiciach a organizoval to slovenský promotér. No a ja som sa tam dostal úplnou náhodou, kedy Tiesto sem tam na svojich koncertoch používa tzv. Speakerov, alebo teda MCs, čo je teda Master of Ceremony, čo je dalo by sa pretransformovať pán zabávať, doslova, ale nie až tak doslova. No a svojím spôsobom ja som mal tú funkciu, že som hecoval dáv alebo predpripravoval na Tiesta, ale paradoxné bolo to, že 10 minút pred ním jeho management povedal, že jeho meno nemôžem hovoriť, ale v podstate slovenských DJ-ov som doprevádzal a burcoval som ten 8000-ový dáv. No a to bolo fantastická skúsenosť, kedy pred tebou je 8000 ľudí, takže to bol jeden zo splnených snov, čo bolo úžasné. Hral si už v mnohých kluboch, v mnohých podnikoch. Máš možno také svoje obľúbené miesto, kam sa rád vraciaš? Ani nie. Ja sa rád vraciam všade, kde je dobrá atmosféra, dobrí ľudia. A hlavne, ako som povedal, aj prvýkrát som tu vo Vyslajoch. A teším sa, pretože mám rád aj komorné podniky. A jeden z nich vyzerá, že dneska to bude tak. To znamená, neviem, čo mám čakať, ale práve to sa teším. Aj na tento večer máš niečo špeciálne pripravené? No vždy je to niečo špeciálne, keďže dnes som tu prvýkrát, takže všetko bude stále špeciálne, keďže ľudia nevedia, čo majú čakať. Ale podľa ohlasov, že sú aj všetky stoly rezervované, čo možno, že niekomu to povie, no rezervované, uvidíme, ale vyzerá, že bude dobré. Si známym slovenským DJom, určite máš veľa faniniek, aké to je s nimi? Pozitívne. Berem si odstup. Taký, ale hlavne každý fanúšik, ale respektíve fanúšik je možno silné slovo, ale keď už sme to tak nazvali, každý fanúšik je pre mňa taká pozitívna spätná väzba toho, čo robím a s každým jedným komunikujem a respektíve ľuďom dávam vždy takú otázku alebo vždy s nimi komunikujem, ako by som to mal posunúť a v podstate ľudia ma navedú na tie veci, ktoré ja chcem a posunú ma potom ďalej. To znamená, že sú pre mňa veľmi dôležité. A hlavne ku každému sa správať milo a s každým rozobrať veci, ako sa im páčia, ako ide hranie, čo možno spraviť, čo možno nie. A to je pre mňa taký posun. Čiže to je pre mňa alfa omega, ľudia. Aké sú možno také tvoje hudobné plány do budúcna? No, ja som ešte nezačal nič produkovať, čo si klepem po hlave a veľa ľudí mi hovorilo, že už by sa patrilo. Takže produkcia, no. Teraz by som chcel už niečo začať, je to ťažké, no len ja sa vždycky hovorím, že chcem a nikdy sa k tomu nedotlačím, ale chcel by som. No a stále je čo v podstate doľaďovať, vyľaďovať na technike hrania, mixovania. No a stále niečo ma ženie, ľudia ma ženú dopredu a to, čo budú chcieť ľudia, tak to spravím samozrejme v mojej miere, ale v rámci hraníc. Ale no, produkcia je základ. Nechcel by si možno, že skúsiť ísť zahraničie? Rysuje sa niečo, respektíve bolo, ale ja sa nikde netlačím. To znamená, že ja som nikdy nebol taký, že ja som nikdy nehral a teraz zrazu budem posielať maily alebo ľuďom. Všetko, čo má prísť, bude. Hudbe sa asi venuješ najradšej, ale predsa len akurát stráviš voľný čas. Ja mám hudbu asi 110% každý deň. A veľa cestujem, chodím za kamošmi. Voľný čas je taký, že ja mám svojím spôsobom, moja práca je DJing. Moja práca je hudba, hudba je moja práca. Všetko je oklopené hudbou a voľný čas je venovaný kamošom, hudbe a všetko okolo toho. Takže ja som svojej práci venujem 110%, 120%. Normálne som asi workaholík, ale taký dobrý.
Takže žiadne voľno, na nič iné nezostáva čas. Nie, je cestovanie a keď je voľná chvíľa, tak hoci kde idem, hej, len ja som niekedy až tak precestovaný, že niekedy sa mi nechce, ale stále to beriem to, že môžem si robiť, čo naozaj chcem a milujem svoj job. Ja ti veľmi pekne ďakujem za tento príjemný rozhovor, prajem ti teda, aby sa tvoje hudobné plány splnili. Ďakujem aj ja veľmi pekne, som poctený. Najlepšou televíziou na Považí. Milí diváci, lúčim sa aj s vami, uvidíme sa opäť na budúce. Dovidenia.